že takisto je to rozporené. Tam nie, Milan, tam nie, pretože tam poviem jednu vec, že keď obec si to upraví všeobecne záväzným nariadením a keď obec povie tak, že tie peniaze by išli na tú prístavbu materskej školy, to znamená takto vo všeobecne záväznom nariadení je. Ja tým nechcem povedať, že by tie dotácie nebolo treba dať. Ja hovorím, že treba tie dotácie dať. Hej? To znamená, že ja tiež mám ten názor, len je všeobecne záväzné nariadenie. Tento zákon odkazuje na všeobecné záväzné nariadenie. To všeobecné záväzné nariadenie hovorí, že skáďal tie peniaze idú, hej? A na čo sa môžu použiť. Hej? Na čo sa môžu použiť. To znamená, že a je tam ešte aj dokonca stanovený limit, to znamená percentuálne, že koľko z toho rozpočtu tam ide tých peňazí. Hej. Takže keby len musia tie peniaze, nemôžu tie peniaze z dotácií potom ísť na niečo iné. Hej. To už musia ísť potom na tú školu, na to skáďal bolo bráne, na tú škôlku, na tú prístavbu. To znamená, že v tomto roku dotácie nebudú? Nie. V tomto roku nevie, ale ľudia budú hlasovať. Ľudia budú hlasovať. Hej. Táto otázka bola položená, alebo táto právomoc, poviem, zverená do rúk občanom. To znamená, že teraz budeme vlastne hovoriť o tom, že máme tu ten balík peniazy 57 881, hej, a zistíme, že čo. Požiadame, neviem, ministerstvo financií je najlepšie. Tam je odpovede do 3 týždňov. 3 týždne treba, pokiaľ odpovede 3 až 4 týždne. Tak do najvyššieho zastupiteľstva by sme mali v každom prípade mať ju. No. To je... Sa nemuselo ani čakať, keď by išlo skôr, že dá poslať Melanie, alebo ja, že by sa to vedelo. Tam nejde. Že by dlho sa to nepreťahovalo, ne? Ale oni sú povinní do toho krížovno dať vyjadrením obec sa zastupiteľstva. Ja si myslím, že teda, nechcem kritikovať, ale vodia tie odpovede z ministerstiev, tak to sú vaše peniaze, ako vy sa rozhodnúť, viete, ono nie až tak niekedy si tak trošku pousmejem, keď počujem tie argumenty, že tam nemôžete. Ja si predstavím, Jano, že v Stráňoch pod Tatrami si poslanci 45 000 eur dali na odmeny a žiadny ani ministerstvo financií, ani nikto. Jednoducho, oni to berú tak, to sú vaše peniaze, samosprávne peniaze, vy ich tam máte a keď si ich rozdelíte na odmeny, budete ich mať na odmeny, keď si postavíte, ja neviem čo, budete mať postavené to, ale hovorím. Dokonca tam bolo aj trestné znamenie a takisto sme nič nevyriešili a tie posledné. Ale však samozrejme, čo tam chceš vyriešiť? Ako štát povedal, my sme dali samosprávne kompetencie obciam, dali sme im financie a vy si s nimi robte, čo uznáte za vhodné. Nebudeme to zákonu, že tam sú aj odmeny a tak ďalej. Môžu byť, keď poslanci sa dohodnú, že chceme odmeny vyššie a ešte vyššie, tá horná hranica nie je, tak je to hlúposť, ale je to v rámci zákona. Hej. Ale keď sú tie mantinely a sú vymenované, no tak to, čo tam nie je vymenované, tak toto už si nemôže dať. Nikto, ani strane, Tatrami nemôžu dať. Ale vieš to, ja poviem jednu vec takú, že súhlasím ja s Michalom, lebo poviem, nie je zákonom zakázané. Dalo by sa napríklad robiť tak, že schválime odmenu fyzické osoby, tým, že toto Justina zavádza zase. Právnická osoba nemá dovolené to, čo fyzická. Ako poviem, nemám na papieri, ale vravím, že lebo keď Ondrej mi volal, tak ja som si zisťoval, že by mi zistili, čo je a poviem, že mali kontrolu, no a povedali im akurát, že mali mať všeobecné záväzné nariadenie, hej, že, lebo nemali všeobecné záväzné nariadenie vôbec podmienka poskytovania dotácií. No áno, ale jaký bol výsledok? Nič. Nie, toto nie. To je o tom, že či je vôľa, či nie je vôľa, no. Vieš, alebo neviem, ako by som to ešte iné nazval. No ešte keď môžem k tomu bodu, k tomu verejnému zhromaždeniu, ešte jeden návrh. No vlastne sme sa rozhodli zatiaľ na tom, že to nebude ako referendum, ale formou ankety, čo je právne nezáväzné, že či, páni poslanci, by ste uvítali, aký je názor občanov na ten môj návrh, ktorý tu síce neprešiel v rozpočte, že na správu obce znížiť prostriedky a
konkrétne tu je tých 40 000, navrhujem, eventuálne je to zníženie pracovníkov o 2. Hej? Že aký názor majú, samozrejme, že to nemusíme akceptovať, aby aj táto otázka tam bola. Či tie peniaze chcete na správu, obce, alebo na asfaltovanie. Ďalšia z tých možností. Áno. A potom počkáme ešte jedno zastupiteľstvo a na ďalší sa rozhodneme, že budeme mať ďalších 10 anketových otázok, ale k veci. My sme mali neformálne stretnutie, kde padol tento návrh. Padol návrh, neboli sme jednotní. Nebolo tam napríklad dotácie, niektorí sme chceli, aby dotácie boli schválené. V rámci konsenzu sme sa teda dohodli nejako, toto je výstup z toho neformálneho zasadnutia, čiže ja dneska poviem otvorene, žiadne otázky naviac ani menej, už o tom hlasovať nebudem. Ja keď budem hlasovať, tak budem o návrhu, na ktorom sme sa, ho považujem za konsenzuálny v tom, že ja som tiež nesúhlasil, teraz budem osobný s tým, že by tam bola otázka, ktorá som dotácia. Ale bral som to tak, že v politike to tak chodí, že keď sa chceme na niečom, chceme sa niekde pohnúť, potom treba nejaký konsenzus a hovorím, ten konsenzus bol v týchto troch otázkach a jednoducho nemám čo ďalej k tomu dodať. Ja tiež k tomu tak, ako si myslím, že to nie je rozumný návrh, lebo obec je povinná financovať niektoré do zákona veci, hej? A tým vlastne by sme tiež ohrozili chodku obce. Napríklad vybrdanie, alebo ja neviem. No ale jednoducho ľudia by si určite mohli, že väčšina volila populistický režim a nepotrebuje. Môže byť, potom dáme, isto, to nebude konca kraja. Na dnešné zastupiteľstvo, veď všetkým vám prišlo ten anonymný list, tam povypísané čo všetko. Pretože sa ja nebudem dávať anonymné listy do zastupiteľstva. To o týždeň alebo o 2 týždne budeme mať anonymné listy na ďalšie veci a nebude konca kraja. Zastupiteľstvo je verejné, je vysielané. Keď niekto niečo má, niekto predniesie, niekto povie a tak to budeme riešiť, ale nebudeme sa pýtať ľudí, že či správu... Nie je zhoda na tom, že by sme preverili alebo zistili názor občanov. Ale občania nám dajú. Názor občania dajú v októbri. No ale teraz robíme verejné zhromaždenie k tomuto rozpočtu. Myslím, že to by sme mohli potom dať aj, že či sú za naše odmeny alebo povieme, dáme otázku občanom, ktorých poslancov by ste chceli preč, alebo či starostu by ste chceli preč, vieš, anketa, či ste spokojní, vieš, to je... Zase zavádza starosta, toto predsa vieš, že to už nie je možné. No. Keď budeme rešpektovať, veď zastupiteľstvo na rozhodovať o rozpočte, nie ľudia. Keď môže prebehnúť anketa medzi ľuďmi, či chcú jednu alebo druhú vec za tie isté peniaze, tak prečo by je to informatívne, prečo už iné by ako bolo nezmysel? Nie. Ja vôbec nie. Ja som to nepovedal, že nezmysel. Ja len že jednoducho chcem sa držať nejaké línie. No, ja som tiež prišiel najprv s dvoma, tiež som nesúhlasil s tým, že by nám podávala tá tretia otázka, ale v rámci toho konsenzu, aby sme sa, bol nejaký výstup z toho neformálneho stretnutia, tak som súhlasil s tým. Teraz mne to príde ako zmena Predtým sme to neprebrali, lebo ja som ušiel z toho, pretože som sa cítil klamaný a podvádzaný. Lebo tam sme mali opakovane toľko položiek, že boli spočítavané sumy, zlé názvy boli a tak ďalej. Čiže ja som už nevedel dokonca vydržať a prebrať aj toto. Ale dobre, keď nechcete vedieť názor... Ja ešte poviem jednu vec, že vieš, je iné pýtať sa na otázky, lebo či budeme mať zamestnancov toľko alebo toľko, to nie je... To je odborná vec, to znamená, musíš poznať robotu. Ja som raz s tebou mal debatu a som ti povedal, ja sa netrúfnem tebe povedať, že koľko ty môžeš mať zamestnancov, lebo nepoznám tvoj program výrobný nič. Že jednoducho... Pán starosta, ja by som navrhoval, aby sme sa nejako posunuli. Popracujeme na nejakom uznesení, ktoré máme schváliť. Keď sa vieme zhodnúť, že teda ideme zvolať verejné zhromaždenie, keď sa vieme zhodnúť na tých troch otázkach, ktoré ľuďom položíme, teraz by bolo dobré dať nejaký termín. Z môjho pohľadu, aby tam bolo čo najviac ľudí, najvyššia účasť by bola najhodnejšia nedeľa. Nedeľa po obede.
navrhujem konkrétne, aby to bola nedela o 3 týždne zhruba. A o tom teraz môžeme, to je len taký prvotný návrh, o 3 týždne z nedeli, neviem, ktorého to je. 23. No, treba, 23. februára, nedeľa po pobožnosti, po obedňajšej, o 15. hodine. Kde? Telocvičňa, kino. Kino asi skôr. K tejto, či telocvičňa alebo kino, lebo predpokladajme, že tam bude veľká účasť, ale mala by byť. Otázku mám, to všetko pôjde cez... Jak sa budú prezentovať? No, ja by som... Lebo hej, tu na ten čas, na tú prezentáciu pri väčšom množstve ľudí je treba zorganizovať. Ja navrhujem, aby to bola telocvičňa. Jednak preto, že je tam viacej miesta, možno, že som optimista, že príde toľko ľudí, možno, že tam nepríde nikto. Ja hovorím ešte raz, že dávam takýto verejný záväzok, že bez ohľadu, či tam príde 10 voličov, lebo predpokladáme, že možnosť hlasovať budú mať len voliči, to znamená občania len tak, ktorí sú starší ako 18 rokov. A nech už je ten výsledok akýkoľvek, ja potom v konečnom dôsledku budem hlasovať za v súlade s týmto. Čiže tu je potom aj na mieste možno agitovať, pozývať ľudí. Ľudia, hovorím, majú možnosť prísť, vyjadriť sa, ale k tomu technicky už ako by to malo prebiehať. Ja si to predstavujem tak, že každý občan, ktorý tam bude vstupovať, hneď na začiatku dostane ten hlasovací listok, aby si tam možno... Jeden, aby tam... Proste, veď už potom konkrétne, ja neviem, môžeme aj tu dnes nejakú komisiu na to schváliť. Kto má aký návrh, že ako by to bolo čo, proste bez nejakých pochybností, že ja neviem, mali možnosť dávať pálivky. Proste každý viete zhruba, máte nejaký nápad, čo by prispelo k tej transparentnosti toho výsledku, treba ho povedať. No, nemáme problém so zoznamom voličov, lebo ten vedieme stály, to znamená, je nejaký stály zoznam voličov, to znamená, že kto k 23. februáru 2014 dovrší vek 18 rokov, zamestnankyne úradu matrikárka Žovka nemá problém s tým, aby vedela, že kto to tam ide. To znamená, že môžu dávať alebo na podpis, alebo si budú značiť, že koľko ľudí príde zakružkovať. To znamená, že mám tu zoznam voličov, prišiel, ja neviem, Pavel Hudáček, je zakružkovaný, je tam. To znamená, že na konci, to znamená, že vydali sme toľko tých hlasovacích lístkov, alebo anketových proste, toľko sme ich vydali, nemôže sa stať, že ich budeme mať raz toľko. To znamená, že môžeme ich mať menej, lebo niekto povie, kašlem vám na to, ale viacej ich nemôžeme mať. To znamená, že budeme mať tam kontrolu počtu. Potom bolo by dobre, keby ste boli vy ako poslanci, tí, ktorí budete, tá komisia, ktorá zoberie a vyhodnotí, lebo to si myslím, že to už by som nenechal, že by náhodou neboli práve tie pochybnosti, nie že by som neveril zamestnancom úradu, ale jednoducho tam by bolo dobre, keby ste, veď nakoniec dobro by bolo, že by ste boli aj na tom verejnom zhromaždení. To si myslím, že by malo byť samozrejme. No. Takže potom dneska povedzte, že ktorí chcete byť, že by to už bolo dopredu. Keby sa niečo stalo, že nikto nemôže, alebo choroba, alebo čo, tak ako nie je problém, doplní sa druhý. Ale vravím, máme stály zoznam voličov, pri vchode dostane každý, kto príde, kto bude mať daný deň 18 rokov a viacej, dostane ten listok. Ešte by som možno navrhol asi popačiatkovať, lebo dá sa prekopírovať, či už, neviem, také čo ale to je jedno, keď už aj preto už bodí. Nebudú tam zastnení, no si zoberie, zakružkuje, hodí do urny, ako na voľbách. Keď budú aj pripravené dva takého. Nie, my vieme, aké otázky sú, ale... Príde, napríklad, budeš mať zakružkovaný, že si vydal 100 lístkov, to výsledok nemôže byť 102. No ale ten niekto môže pokrčiť, jeden pokrčí a druhý si dá 3, alebo... Ďalej to nevadno všetko. Ale ako poviem jednu vec tak, že
Veď poviem jednu vec, tak Nie, ja vám lístok predsa my nebudeme týždeň dopredu niekomu dávať. My vieme o otázkach, ale nevieme, aké tie, nepovieme, ako budú usporiadané. Myslím tak, že Možno ich aj oraziť. aj môžeme ich aj opečiatkovať. No, opečiatkujeme ich, hej. Opečiatkujeme ich, máme 3300 voličov, 3200, tak nejak, tak ja neviem, urobíme, ja neviem, 1000, no, neviem, hej. No, ale príklad, ako poviem, že opečiatkujeme ich obecnou pečiatkou, to znamená, že toto by bolo, no, deň máme, kto by bol v tej komisii potom, že to vyhodnotí, treba, že by ste sa navrhli. Ešte ku miestu, keď môžem, ja navrhujem druhú variantu, keďže sa má jednať o použitie kina na to nízkoprahové, že by to bolo tam v kine, tu v centre, nie pri škole. Toľko ľudí, že by sa nemestilo do kina, no tak, no, Možno bude záujem. ak by bol, tak... Tak tu ide o to, že tá telocvičná sú tie priestory také, poviem, kultúrnejšie, je to iné. Väčší priestor. No. Ale tu je to na tvári miesta, o ktoré sa jedná, presne. To je... Ono sa ani nejedná o kine, ono sa jedná o tom, že čo bude, hej? To znamená, že... No ale starosta, veď to nízkoprahové centrum kde by malo byť? Veď v kine. No tak to je dobré, že by nemohli posúdiť na to mieste. Dve miestnosti, že aj tu, aj tam. Toto nie. No, dohodnite sa, ako poviem. Poviete, že kto je za kino, kto je za telocvičnú. Koľko ste za telocvičnú? Ja? Ja som za telocvičnú. Kto je za telocvičnú? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No. Ja sa zdržujem. No tak, že sa dohodneme, lebo sa... Ja aj napríklad neviem, že by tam bola, určite bude možnosť, keby chcel niekto prezentáciu urobiť v škole vedia, ako byť na ten data projektor, keby, že... No, minimálne ten deň treba využiť nielen na to hlasovanie, ale pripraviť nejaký program pre ľudí, nejaké popoludne, keď už tam prídu. Tak nie, že len prídu. Ale keď ide hlasovať, budeme to môcť, či nic neviem odhlasiť. Ako chceme prilákať ľudí? Prilákať tým, že tá možnosť je tu, že majú tí ľudia tú možnosť. Tak poviem, že... Prezentované to môže byť na internetu Dopredu. už teraz niekedy. Dopredu a tam zahlasovať. Že, no, Informácia o tom, kde to pôjde, že či No je na jednu rozhlásom, niekto bude hlásiť. no aj o to by sa trvalo o tom, aby ani prítomne tých peniazí, že ako ten spôsob odprezentovania, lebo ja neviem, dohodneme sa tak, že len starosta bude môcť hovoriť o tých variantoch a zase niekto druhý bude spochybňovať. Pokiaľ to hovoril niekto iný, tak to mohlo vyznieť ináč. Vieš, to sú také detaily, ktoré v konečnom dôsledku... No, s ktorými musíme povedať, že môžu byť. Môžu, že či to len jednoducho nič, bez diskusie, idete len hlasovať. Čo zase myslím, že nebolo by v tomu dobre. Minimálne cez kabelovku dať. Ja osobne, keď to môžem takto povedať, by som... Chcel vyjadriť svoj názor. No, ja by som, ako keby bol záujem, tak vyjadrím aj svoj názor, ale privítal by som hlavne dotknuté subjekty, aby vlastne prezentovali sa, aby presvedčili ľudia, že tie peniaze na nízkoprahové centrum je lepšia investícia ako na cesty, že peniaze na futbalový klub alebo konské záprahy a tak je proste lepšia vec ako dať na výstavbu škôl. Lebo ja to otvorenie už teraz poviem, že ľuďom jednoducho budem hovoriť, že keď teda povedia, že nie dotáciám, tak treba si uvedomiť, že vlastne futbalový klub skončí,
Morské zápravy vlastne nebudú, hej, to si treba uvedomiť a jednoducho, keď nedáme na tú škôlku, tak tá škôlka aj tak bude stáť, hej, takže... A máte aj nejaký, že koľko percentuálne občanov sa zúčastní? Že, či, keď prídu 10 a 10 rozhodnú, tak podľa tí 10 rozhodnú. Tie 10, keď prídu, tak dúfam, že my 10. Ivan? K tomu mám ešte, či sa pamätá na to, že keď sa neschvália dotácie, mužstvo bude do rasteneckej vyradené zo súťaže, treba tam je tam zaplatiť pokutu. Kto ju zaplatí? No veď ako Milan, veď to sú všetko argumenty. Veď ja sa pýtam, aby ste vedeli, že aj toto sa môže stať. Treba povedať, že čo bude dôsledkom... Ja som rád, pani poslanci, že ste sa takto zhodli, len si teraz chodieval som tu častejšie, ale prejednávali sa podstatne väčšie sumy peňazí a nikdy ste do toho nezaťahovali občanov. Zrazu je volebný rok a my potrebujeme zaťahovať do toho občanov? Páni poslanci. Nie je to také trošku také zvolebnívanie sa? No Milan, to je môj názor, keď môžem to odpoviem, vieš, ja som to na tom neformálnom stretnutí povedal, že bez ohľadu na to, aké bude zastupiteľstvo ďalej, lebo ja to môžem takto verejne povedať, že poslanec už určite nebudem, odporúčal by som teda budúcemu vedeniu samosprávy, aby tzv. Participatívny rozpočet bol stále. To je dneska trend, my sme nič nevymysleli, to je ani nie preto, že sa zvolebnieva, to je proste trend aj v niektorých mestách, že jednoducho o určitej časti peňazí budú rozhodovať ľudia. A ja som toto povedal, že by som bol rád, keby aj ďalšie zastupiteľstvo nie o 4 roky, ale hneď prvý rok stále našlo nejakú sumu v rozpočte a povedalo ľuďom, lebo totiž to tu ani nejde. Tu v prvom rade by malo ísť o to, že vtiahnuť toho občana do rozhodovania. Hej. Sám uznáš, že v Lendáku nejaký záujem o veci verejné, na tom sa si zhodneme, je dosť mizerný. A toto považujem za príspevok, ako to zvýšiť. Hovorím ešte raz, tie otázky, ktoré boli položené, je výsledok nejakého konsenzu. Boli tu také názory. Mne sa tiež nepáčilo, že ideme hlasovať o dotáciách, ale v rámci toho, aby sme to ako celok schválili, tak som pristúpil na to, že no tak dobre, spýtajme sa ľudí aj na toto. A ja neviem, ako to sa bojíme sa ako výsledku, že Milan, to treba mať väčšiu ambíciu. Ja osobne budem ľudí presviečať, aby tie peniaze jednoducho, aby hlasovali za to a mám ambíciu, že spolu sa nám to podarí. Teraz nechoďme bojovať, že prečo to tam dávame, zvolebnieva sa a neviem čo všetko. Neviem. Asi sme sa nepochopili, ale no, prečo lebo tak mi to prípada, prečo si neprišiel s tým návrhom príklad v roku 2012? Takýto príklad. Bola väčšia nevôľa ľudí, keď si pamätáte, čo bolo, škola sa, zdražali sa peniaze, prevádzkáreň, materská škola, zúčka. Vtedy sme sa občanov pýtali, že či chcú to, alebo nechcú to. Ja len chcem vysvetlenie. Ale otázka Milan stále bude stať tak, že tak prečo ste o rok tu príde niekto s iným návrhom a znova ho budeme napádať, že prečo si s tým neprišiel pred rokom. Ja to beriem ako, že sa nejak vyvíjame, beriem to ako posun a bol by som rád, keby to bol taký precedens a bolo by to, aby sa to opakovalo aj do budúcna, že stále nájdeme v rozpočte ako celku nejaký balík, o ktorom necháme rozhodnúť ľudí. Nič iné za tým ja nevidím. Neviem, ako to totiž môže, nejak voleb, ako neviem, poďme, ešte jedna ako to pomôže pri nejakých... Či ste sa zamýšľali, o aký balík sa bude jednať? Či to stále bude neurčitý balík peniazy?
Lebo keď už sa má verejnosť podieľať na to, tak o akú sumu pôjde? Či 30 000, 50 000, 100 000? Či o 10 000? Teraz sú, ale do budúcna. Do budúcna Milan, o rok bude nové zastupiteľstvo. Keď povie, my sa ľudí nebudeme nič pýtať, my budeme rozhodovať, tak ja to budem ako občan rešpektovať. Ako... nič mi neostane. No nič iné neostane, tak. Jednoducho, takisto treba teraz rešpektovať to, že toto zastupiteľstvo sa nejak rozhodlo a veď v konečnom dôsledku aj toto môžu ľudia nejak vyhodnotiť, že tak rozhodli ste sa zle. Teraz už na tomto je teraz dohoda, ale teraz treba povedať, že čo, lebo je to aj správna pripomienka, čo budú tí, ktorí, ja neviem, tí, ktorí majú žiadosti o dotácie, budú sa prezentovať, či vieš, že čo urobiť, ako dohodnúť nejaký mechanizmus taký, aby potom tam v samotnej telocvični už potom nedochádzalo, proste stanoviť si nejaké pravidlá, nejaký mechanizmus. To znamená, že, ja neviem, do týždňa pripravíme, ja neviem, my, alebo do týždňa pripravia tí, ktorí sa to týka, nejakú prezentáciu, dáme to do kabelovky, alebo dáme to do rozhlasu, alebo dáme to na našu webovú stránku, s tým, že keď potom prídu tam, tak budú už len hlasovať, alebo budú môcť ešte tam, kto ešte nemá jasné, lebo sa môže opýtať, že vysvetlíte mi to, nepozeral som, že ten mechanizmus nám tiež treba dohodnúť. Lebo to je, jedna vec je, že, ja neviem, pustíme, že čo sa budú ľudia pýtať. A vieme povedať, že... Keď ja teda môžem znova konkrétne navrhnúť, bol by som za to, aby médiami prešla nejaká prezentácia, treba z takéhoto typu. Máme položenú otázku a v nej dve odpovede. A teraz u každej odpovedi výhody, nevýhody. Výhody, nevýhody. Alebo proste... Raz je otázka, že čo ty považuješ za výhodu a čo ty za nevýhodu. Ja nie. Ale jednoducho potom to nebude mať akože konca, vieš. Hej, ale tak každý vie, čo sa jedná, napríklad na dotácie tam musí viacej, tak oni trošku si propagujú alebo urobia, hej. Napríklad nízkoprahový tiež prezentácie za kostol, asi pán starosta, alebo ja neviem. Vieš, lebo takto si myslím, že napríklad pri otázke, ako pri otázke úplne jasné, pri otázke školstva, tam netreba čo vysvetľovať. Ono, možno keď ja môžem toho vstúpiť, ono by možno stačilo akože jednoducho, no keď referendové otázky sa robia, tá otázka by mala byť čo najjednoduchšia a malo by sa dať odpovedať na otázku áno a nie. To znamená aj v tomto smere, ja by som vyhodil už toto tam, že to máme na cesty. Ľudia chcú cesty. Samozrejme, každý chce cesty, to vieme všetci. Vy samozrejme, že všetky peniaze máte zásadu, že všetky peniaze, čo sa zvyšia, idú na cesty. Okrem tej škôlky, tam je otázka. To znamená, by som postavil otázku. Ste za to, aby v obci fungovali dotácie, alebo áno, nie, zakružkuje, áno. Ste za to, aby sme prispeli na kostol? Áno. Ste za to, aby peniaze, aby bolo v obci nízkoprachové centrum? Áno, nie. Jednoducho, ja by som to takýmto spôsobom riešil. Ja by som trošku možno, že podobný, ale uvedol by som sumu. A teda sumu môžeme uviesť. Že nízkoprahové centrum, okienko prázdne a druhá možnosť je cesty, okienko prázdne. A tu nám boli stanovené 3 presné otázky. Každá otázka má presnú odpoveď. Tu sa nedá polemizovať ani špekulovať. Tak sme sa dohodli. To znamená, že suma, otázka a jednoducho, jak si povedal, alebo okienko, alebo niečo kružkovať, alebo krížik, tú odpovedi, ktorú teda... To bolo presne stanovené na tom neformálnom. Nič viac. Čo sa týka propagácie, ja si myslím, média by mala prebehnúť informácia a spôsob, ako to majú robiť. Otázky, presné otázky s presnou odpoveďou a to je všetko. Čo sa týka propagácie, to už musí prebehnúť pod inými zložkami, alebo priamo na mieste, alebo teda propagovať materiál pod tými otázkami ako súčasť. Lenže neviem si to predstaviť vôbec na kablovke, hej, tam jednoducho vysvetliť niekomu na 2, 3 až 4 a to ešte prečítať a pochopiť môžu na webe, hej, alebo na našich stránkach, ale ináč. Lebo ešte takto poviem, dotácia máme obrovská výhoda už je len v tom, že to sa ide hlasovať ako o dotáciách ako celku, kde vlastne sa dá
že sa dajú tí ľudia podchytiť, bo jednak no, tak na Konské za Prahy toľko ľudí chodí. Ne? A vlastne tí ľudia budú zároveň rozhodovať aj o tom, ten istý človek, ktorý by si povedal, ja chcem Konské za Prahy, ale futbalový klub čo vás nechcem. Ale on bude rozhodovať len... Ja to chápem. Vieš, takže neviem prečo taká skepsa, ako... No nie skepsa, ale také, doteraz to nebolo, boli iné problémy, podľa väčšie problémy. Máš pravdu, že tam bolo, keď to len povedať ozaj otázku, čiastku. Nič presvedčať. Budem prezentovať a možno bude niekto... Myslím, že ľudia vedia, Po prípade necháme to tak, dobre, žiadne už ako nikomu nik nebráni, aby nejakú osobnú iniciatívu predtým robil, presviečal ľudí, že by prišli, že by hlasovali tak, ako tak. Prečo za môj návrh? V konečnom dôsledku na tom verejnom zhromaždení sa proste... Už ani nič sa nepovie, jednoducho, keď sa bude chcieť niekto spýtať, tak nech sa postaví konkrétne, nech sa niekoho spýta, keď bude chcieť. Ten mu odpovie. To som sa chcel opýtať, ja som asi nebol, sa na tom neformálnom zasadnutí dohodli, že dotácie budú hlasované na tom verejnom zhromaždení en bloc. Proste kompletne ste sa dohodli. Mal som troška inú informáciu. Dobre. V každom prípade, že by sa zvlášť hlasovala každá dotácia. Dohodli ste sa len bloku. V každom prípade, keď už teda som si zobral slovo, nerobme z toho cirkus, prosím vás. Čo najskôr dohodníme sa tu na termíne, už sme o tom rozprávali, ak si starosta vrávali nejakú komisiu vytvoriť, ktorá už potom bude uvažovať o tom, ako tá otázka bude vyzerať, aká bude forma propagácie. To všetko už nechajme na komisiu, pohníme sa ďalej, je prvý bod programu a je pol 7. Ako uzavrieme. To znamená 23.2. o 15. v telocvični, áno? Nie, to by muselo byť zhromaždenie v marci. Áno, to sa nesmie. Poďme, koľko bude? 5 ľudí bude vás v komisii, 5 poslancov chcete byť v komisii? Aj všetci. Časový onen treba, až ako to dlho bude, či budú mať občania možno aj prichádzať 3 hodiny, 4. Pripravte, pán starosta, nejaký návrh tých otázok, pošlite nám to prejloky o toho, že sme nemuseli kvôli tomu zase zasadať, nejakú formu. Dobre. To je problém. Dobre. Pripravte. Či budeme určite do toho? Áno, bude toľko názorov, že neskončíme. Termín máme 23. február o 15. hodine v telocvični. Teda s nejakými vyjadreniami, že teda je to všetko v poriadku. Ideme do toho aj bez vyjadrenia. Už nebudeme teraz. A budeme vedieť názor ľudí. Tak ono názor ľudí aj dneska viete. Môj právny názor je, že v tých dotáciách by sme sa našli. Prosím? Ja by som navrhoval odložiť to aspoň minimálne o 2 týždne neskôr, nech prebehne ešte marcové a po marcovom nech je to pripravené hoci aj na ďalší týždeň. Či to môže tak. Pozrite, minimálne budeme vedieť názor ľudí, však to je v podstate ako... Vyskúšame si to vôbec. Či vôbec prídu. Tak ono, vieš, akože ten názor by som bral za také relevantnejšie, pokiaľ by tam neboli, že to, alebo to, lebo v podstate cesty chce každý. Hej? No, kostol tiež chce každý. Kostol tam už nechce každý, to vieme aj dneska, že nechce kostol každý. Hej? Tam už vieme, že... No ale tak poviem zase, vieš, ako aj keď bola anketa v kostole, tak tí, čo chceli ten kostol, tak tam prišli. Ale bola len otázka, áno, nie, chce za to, vieš. A teraz dostaneme ľudí možno, že niektorých kvôli dotáciám, niektorých možno, že kvôli, ja neviem, cestám a niektorých možno kvôli kostolu, takže dostaneme aj tých ľudí viacej tam, že vyjadria ten svoj názor. Ale my sme vlastne, tak toto aspoň máme, my pripravíme tie otázky, toto, keď potom vám pošleme mailom, vy nám potvrdte, že súhlasím, súhlasím s tým, že by sme vedeli, že jak to je. Toto potom dáme na našu webovú stránku, dáme to aj na našu kabelovku a potom poviem jednu vec takú, už keď to tam bude, tak sa bude hlasovať 5. aspoň ozaj, že by ste boli v
vy. Dobre, čiže ako vieme sa uzniesť na tom, že vyhlasujeme verejné zhromaždenie, alebo zvolávame, alebo neviem, ako to je. Pozriem presne. Toho 20. Dáme tam to znenie také, ako je v zákone. Či vyhlasujeme, či zvolávame, či... No, telocvične. Ja by som mal ešte jeden návrh, teda každý a jeden dotknutý subjekt má právo sa prezentovať teda aj na kabelke, aj na webe bezplatne. Hovorí každý a jeden dotknutý subjekt. Môže, keď príde a požiada o to, nech má umožnené. Hej, z našej strany ako obce budú prezentované otázky, termín. Určite som za. Áno. Nech teda hovorím, dotknutý každý príde, povie, toto chcem, rozsah materiálu nebudeme obmedzovať, toľko dá. Nie, to by som obmedzil. Vieš čo, sú to otázky, ktoré ťažko obmedziť. Vieš, pokiaľ sa chceš vyjadriť sa stručne, jednoducho. Vieš, ako dá sa. Dal by som, povedzme, 1, 2, maximálne 3 obrazy, slajdy. Nešiel by som, lebo vieš, niekto mi doniesie 50 a raz 50 bude tam čakať, vieš. Ja riziko, takto to spravili, že ja priniesem prezentáciu z 1500. Hej, no aj dámy a... Akože nie, tam musíme obmedziť, tak priestor. No tak to nejako obmedzme, len to chcem povedať, že keď niekto príde s prezentáciou na 50 strán, tak to už ani nikto nebude čítať. Čiže tak dobre, dajme časovo. Dajme povedzme, že maximálny slajd 2 minúty. 2 minúty, alebo maximálny slajd 5 minút. Priestor máš 5 minút. No alebo 3 minúty. Nejaké návrhy daj, aby teda sme tam dali. No, veď vravím. Ty si to dal, jak by si prepovedal. Stačí byť 2 minúty na odprezentovanie? Ja si myslím, že boháte, lebo kto chce prísť tam, tak bude mať dopredu, že čo chce. Ale myslím teraz na tie... Na kablovka. Ale praví, že stačí, boháte. 2 minúty. Ja som tiež. Vieš, ja starú babku nepresvedčím, aby prišla na futbal, keď budem 2 hodiny do nej učať. Takže a jeden človek, čo chodí na futbal, mu poviem, choď tam, tak tam bude. Tak ideme na minúty? Alebo... Na minúty ideme. 2 minúty. Keď sa tam dá 10 slajdov do 2 minút, tak bude mať 10. Ako? Ak niekto rozhľad bude len prezentovať termín. Ani nie otázky, len termín, teda vyzývať na... Veľa nekomplikujeme. Aj toto, ja by tam nič nedával do tej 2 minúty. Každý vie, o čo sa je. Vidíme, či to bude dobre, alebo nie. Čiže nemajú právo na prezentáciu zase. Týchto subjektov tu je. Vieme, že čo je. Takže do komisie, tej volebnej komisie, kto je predseda? Michal Mojka? To bude stále. Jano navrhnul. Jersebol. Michal predseda druhý. Podpredseda treba, to ten... Nie, no, trebalo to jasno, poviem. Minimálne Jaký nech sú, že by? Treba pri tom štítaní. No. Ondrej, Jan, vy ste tam boli určite. To sú traja. No neviem, Jan nie je zase by... To pýtame sa ho. Potom nech príde. No a Ondrej bude druhý, ďalší. Jan Tomáš Udáček. Stano. Ja budem musieť bezpečne zabezpečiť. Bez moja osobného planu. Tomáš. To znamená, že máme Michal, Ondrej, Jano, Stano a Tomáš. Hej? No, máme posledné, čo sme chceli. 5. Takže rozpočet sme prešli celý, ten sme dohodli teraz, že čo budeme robiť s týmto hlasovaním, ako my to pripravíme, pošleme to mailom. Môžem dať hlasovať už za rozpočet za celkový, to znamená, že máme tam... Jano, ješ v komisii na tej volebnej na vyhodnotenie tej potom ankety. Michal je predseda, Ondrej T, Stano a Tomáš. Súhlašiť. Neberú to súč. Takže teraz ideme dávať hlasovať za ten rozpočet, takže kto je za rozpočet tak, ako bol prednesený, upravený, kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem.
Ďalší rok. Starosta, môžem krátko. K tomu uzneseniu, čo sme už prijali, ja som tam zabudol povedať ten termín. V každom uznesení by mal byť aj termín, hej? To zverejnenie. Keby sme to mohli akceptovať, že doplniť to, že termín do najbližšieho zasedania. O tej opatrovateľskej službe. Hej? To do najbližšieho zasedania. Veď Justinka ti povedala, že či jej pošleš. Zýval, že pošleš. Tak keď jej pošleš, tak... No áno, ale... Tak s termínom On neoznel tak, aby... Dobre. Máme rozpočet spojenej školy. Vlastne my sme tie čiastky schválili celkovo v rozpočte obecnom, v rozpočte spojenej školy. Chcete sa niečo opýtať? Ale tie rozpočty by sme ešte teraz. U rozpočte spojenej školy. Ja by som sa k tomu rozpočtu spojenej školy, neviem, my sme sa dohodli, alebo nejak tak, že rozpočet spojenej školy bude len pozostáva len z tých položiek, teraz neviem nájsť, ale len z tých položiek, že koľko je na origináli kapitále tak ďalej. Bolo to na niektorom zastupiteľstve? Tak sme sa dohodli, lebo asi ja som to asi... A to je dávno, ale tiež si myslím, že... Bolo to na niektorom zastupiteľstve, neviem, v druhom volebnom roku. To bolo vlastne asi v tým, že tam budú prepočty, nie? Že... Alebo vtedy, keď bolo to... Tak ja poviem, že samozrejme to je vždycky o dôvere, to je vždycky o tom, že ako sa kto na to pozerá, že... Lebo teraz vy vlastne vidíte len na 610, kde to mám, ja som to mal. To znamená, že 610, 620, 640, 630, no. Ale tak vtedy bolo, tak ste sa dohodli. Asi to tak je, ale... No... Lebo... Som aj v rade školy, som poslanec, ale naozaj ja neviem z týchto ani čísel, ani tak povedať, že či všeobecné záväzné nariadenie, neviem ho odkontrolovať, či všetky vynaložené prostriedky určené dotácie na školy sú použité účelne, hospodárne, efektívne a nedá sa. Z toho tu sa mne nedá. Čiže ja musím dôverovať len tomu, že asi tie všetky finančné prostriedky, ktoré obec poskytuje škole, sú využité tak. Odkontrolovať to môže v zmysle všeobecného záväzného nariadenia len kontrolórka, keď som si to dobre odkontroloval, som si prečítal v tomto všeobecnom záväznom nariadení. No, tak si myslím, že oni potom aj po kvartáloch posielajú, že hospodárenie je stav. Tiež len na 610, 620. Od tohoto času len 610, 620, 630. Čiže sú tam tiež len také položky 610. Ja ako určite neviem z toho výsť, a potom aj výstup z počítača. Áno. Výstup. Áno. Výstup z počítača. Pozeral som si aj rozpočty iných škôl v okolí. Každá jedna škola robí rozpočty na položky, čiže ide meniť okna, sú tam, že ide meniť okna, ide vynaložiť na mzdy toľko a toľko, je to tam. Z tohto ja neviem, nerozprával som o tom ani s riaditeľom. Dneska... Riaditeľ sa ospravedlnil, lebo je mimo. Neviem, či oni si pripravujú aj vlastný rozpočet, či majú vnútorný nejaký rozpočet, podľa ktorého fungujú. Ja pri tomto sa zdržím hlasovania, lebo ja neviem zatiaľ. Neviem zaručiť občanom, že všetky peniaze, ktoré sú vynaložené tak, ako... Neviem to odkontrolovať, neviem, bohužiaľ. A som aj v školskej rade, neviem. Teraz ide o to, že či sa zdržíš, či... Zdržíš sa, pretože oni sú, tie položky sedia presne toho a podľa tej prezidenta. Čiže oni sú takto. No, myslím, že tak sme sa dohodli, že pri schváľovaní, hej, tak podľa vzorca, ale my môžeme žiadať podrobný rozpis. To ako nemôže nám odmietnúť, že nám nedajú podrobný rozpis, že ako vynaložili tie prostriedky. Teraz je to tak, akože na dôveru, že ich použili
No, a komári správne. Ja poviem aj prečo ma to začalo takto zaujímať, lebo pôvodne som uvažoval o tom, že peniaze, ktoré boli minulého roku ušetrené v školstve, ktoré vlastne škola neminula, to je okolo tých 105 000 eur, že sa použijú v rozpočte na výstavbu ciest. Lenže presne v tom znení tohto všeobecného záväzného nariadenia musia byť v prílohe, teda tej vety, musia byť vrátené škole ako kapitálový výdavok. Čiže musia byť, nemôžeme ich rozhodnúť ináč len podľa toho všeobecného záväzného nariadenia, alebo by museli pripraviť zmenu toho všeobecného záväzného nariadenia. Čiže ja teraz neviem povedať, že či tá škola hospodári dobre, či z tých peniazí, ktoré dostane, by dokázala urobiť viac alebo menej. Neviem. Ja to takto neviem teraz. No, daj návrh, nech predloží rozpísaný rozpočet, keď sa dohodnete, lebo vtedy by bola tak, keď sa dohodnete, že riaditeľ normálne položkovite pripraví rozpočet a ja neviem, dá, tak ja si myslím, že ani najbližšie zastupiteľstvo by nebol mať problém. A my schválime dneska aj provizoriu. Nie, veď oni rozpočet je schválený. My sme výšku sme schválili v obecnom. No, ale školský... Vieš, tu ide, stanoví ani nejde o tú výšku, stanoví ide o to, že kde tie peniaze všade sú. Hej. To znamená, že teraz vlastne tie položky, keď zoberieme náš rozpočet, tak máš tam položky, čo všetko, aj telefón, aj proste všetko. Hej. I keď niekedy zabudneme tam tie čísla, hej, vydať. Ale... Stano sám povedal, že je členom rady školy, v podstate rada školy je aj kontrolným orgánom riaditeľa školy, koncov hovorí a tak ďalej. Takže myslím, že takéto veci si môžete kľudne na rade školy odprezentovať alebo odkontrolovať. Tam ide o to, že sme tu po formálnej stránke schválili rozpočet spojenej školy, aby mohli fungovať. Teraz už sa nevracajme k tomu, že zase budeme do ďalšieho zastupiteľstva žiadať. My si to môžeme vyžiadať, ale schváliť to môžeme. Nie je proti rozpočtu. My sme schválili rozpočet, dokonca ja nebudem ani proti nemu, ale nemôžem ja, keď sa ma niekto teraz vyjdem vonku a sa ma spýta, že či škola hospodári dobre, neviem. Je to moja chyba, že som sa o to nezaujímal skôr, viac, alebo... Poďme. Dobre, takže ku tej spojenej škole, takže si to poriešiš cez radu školy? Myslím, ten položkovitý rozpočet. Rada školy... Treba tu vyžiadať pre informáciu všetkých poslancov, už keď si to začal. Ja by som chcel, aby bol zverejnený, nie pre nás, aby bol zverejnený buď na školskej stránke, alebo na našej stránke, rozpočet školy. Dobre, predniesieme túto požiadavku riaditeľovi spojenej školy. Dobre, ale ku samotnému, ku tej výške, ku rozpočtu. Môžem dať? Hlasovať? To je za. Čiže ku tej výške aj... Míšo, hlasujeme na rozpočet školy. Tak sa zdržujem. Nebo. Jeden sa zdržal, tak nikto nechcel. Rozpočet prevádzkárne obce. Výšku sme schválili v našom rozpočte. Výšku. A tu máme ešte aj položkovité. Sme zmenili výšku. No, akože výšku sme zmenili, ale ako je schválená tá výška. Znamená, že ale tu máme už položkovité. Prepáčte, že sa vrátim ku škole. Ja som tam mal jednu otázku, ale už je odhlasovaná, ale aké bolo stanovisko školskej rady rozpočtu? To by malo byť ako školská rada sa vyjadrovala ku rozpočtu. Mali ste brali ste ho nejak na vedomie? My sme ho brali na vedomie. Na poslednej. Nie? O tom sme rozprávali pred chvíľou. Dobre, dobre, odhlasované. Michal, môžeme sa k tomu ešte vrátiť. Práve ja som rozprával, že z toho rozpočtu, ktorý ma nám predložil riaditeľ školy, ja neviem povedať, ako sumy sedia, presne sú ako vo VZN určené. Ale ja neviem povedať teraz ľuďom, že či všetky tie peniaze sú vynaložené ako podľa VZN účelne a efektívne hospodárne. Toto neviem odkontrolovať. Ani ako člen školskej rady, ani ako poslanec. To neviem. Jedine by som musel bol tu navrhli sme, aby ten rozpočet bol na webovej stránke školy je špološkovitý. Takže povedali sme, že keď bol taký, že všeobecný súhlas, že oznámime to pánu riaditeľovi, niekto takto urobí. Musia upraviť, na súdy sa vidí, nie? Môžeme schváľovať. No musia upraviť.
Zapis toho nemáme, prepáč, ale čo sme brali na vedomí na tej školskej rade? Výsledky škôl, ako sa umiestnili žiaci na stredných školách. Kedy bola nakladá školy? Na to malo, vieš? November. Lebo 17. novembra sme zverejňovali rozpočet, mali sme povinnosť to zverejniť. Tak neviem, či to bolo pred, lebo ja som na tej rade školy nebola. No, bolo tak, áno. Bol zverejnený také, jak je teraz. V podstate len iné číslo boli. Ku tomu návrhu rozpočtu prevádzkarne, tam treba to ponížiť, tak teraz čo robíme s tým dačo, alebo počkáme, keď by sa niečo robilo, keď bude mať pani kontrolórka stanovisko? Ja by som počkal, že aký bude. Dobre. Schválenie zmluvy, teda zmluvy o úvere. Poslali sme vám zmluvy o úvere od tých dvoch bank, od Slovenskej sporiteľne a od VUBčky, od VUB banky. Dovolili sme si tam takú tabuľku, samozrejme tým zberním. Mysleli len, že trošičku vám nejak tak uľahčiť alebo sprehľadniť. Podľa toho, čo som ja, čo sme spolu prechádzali, ja odporúčam teda tú sporiteľňu. Neviem, sú tu niektoré veci, ktoré my sme tu do tabuľky nedali, alebo vy ste si všimli, čo my sme si nevšimli. Vy ste to už povedali tiež? Váš názor? Ja som tiež ako tu celosvetoval. Takže... No, ja by som tu mal jednu vec, že nie som bankár, ale čo som doteraz počul ohľadom porovnávania úverov, tak existuje jeden parameter, sa volá ročná percentuálna miera nákladov a ten zohľadňuje všetky tie, ktoré sme my dostali. A to vychádza jedno číslo a potom je ľahko porovnať číslo za jednu banku, za druhú, za ďalšiu a najmenšie číslo vyhráva. Ako na prvý pohľad sa javí výhodne ten, čo ste vybrali, Slovenská sporiteľňa, ale ako prijal by som, že odborne by sa to do tej ročnej percentuálnej miery nákladov prepočítalo a vlastne tam by sme len skonštatovali, že áno, toto číslo je menšie ako druhé a nebolo by pocit, že aj keď na pohľad vravím, že vyzerá, že naozaj najvýhodnejšie sporiteľné, tak mohli sme ho dostať. Lebo toto ste nám preposlali, čo dáva banka. Ale ja, jak poslanec, poviem, že by som uvítal potom aj odborné stanovisko našich odborných pracovníkov. Nemáme. Ja si myslím, že tie materiály, keď si ich dostal, keď ťa to napadlo, veď mohol si povedať, ja som vychádzal zo zmluvy, ktorá je, čo tu je, z toho som vychádzal. Keď ťa to napadlo, mohol si mi zavolať, alebo si mi mohol odmailovať. Dodatočne som mohol ešte toto aj vedieť, posáňať, že by ste to mali. Ale tá ročná percentuálna miera nákladov sa vlastne skladá z tých všetkých, ktoré sú tu uvedené. Takže tá by nemala byť vyššia, alebo nemali by byť, ten výsledok by nemal byť iný ako je, že tá sporiteľňa v týchto ukazovateľoch jednotlivých, ktoré sú, je na tom lepšie. Tá podmienka už nie je. Tá podmienka, že musíme tam mať určitý úvz tej sporiteľni, tam bola. Tá podmienka je taká, že ako otvoríme tam účet že na ten účet budú chodiť peniaze vždycky, že by oni si mohli z toho účtu stiahnuť tie peniaze. To znamená, že vždycky také nie. To znamená, že na tom účte by v čase, keď by sme mali splácať,
Hej, tak tam budú peniaze, že oni si ho Len stiahnu. klasické bežné. Hej. Počkaj, ste sa niečo? To bude. Bude to... Máš nejaký teraz návrh? Kedy začneme? Nie, ja som až... Jak môžem, že keď začneme splácať, tak je to, že my máme ten termín do konca roka, môžeme čerpať. A budeme začínať splácať až od 1. januára, kvôli tomu, že nemôžeme čerpať a ich splácať. To je taková. Splácať budeme až keď vyčerpeme. Keď vyčerpeme, a koľko vyčerpeme, áno. Čerpanie máme len na 1 rok. Do konca roka, áno, 2014, áno. Môžeme sa to tam upraviť. Ja len naražam Ak sa nepodarí. na čerpanie a na výsledky nejakých prác, aby sa potom kvôli, ja neviem, čo neurychľovali umelo. to je taká firma, jak bola v jeseni a nám to natiahne. Taká firma bude aj pokračovať v tej prvej etape. No, dobre by bolo ten termín trošku predĺžiť. Keď je také výhodné, tak platíme z úveru a svoje si nechajeme. To nevyčerpeme. Veď máme za 700 teraz. No, tak nové sa možno nezaplatí nič, že v jeseni žiadna firma nebude mať čas a na druhý rok už nebudeme môcť čerpať a 300 by zostalo nevyčerpané. Ja skôr narážam na technologický postup, lebo teraz ideme robiť asfalty, len otvorenie, hej, nejakých pár centimetrov sa zoberie, dá sa 5 letrak, ide koberec. Ale ako náhle začneme tie nové ulice, tak bude treba technologicky dlhší čas na odovzdanie, ja neviem, kilometra cesty ako teraz. Určite. Lebo tam treba podložiť ísť na nejakých 30-40 cm, dvojnásob a neviem čo všetko technologicky. To znamená, že my môžeme naštartovať práce a ich neprebereme, to znamená, nebudeme fakturovať termínom. Tu je koniec roka a nevieme priklopiť do budúceho. Hej. No my nové cesty, ktoré sú, vlastne tam nemáme kanál. To znamená, že my ideme robiť tam, kde ten kanál už máme, v prvom rade. Hej, to znamená, či prvá, či druhá etapa. Ale nie sú, pán starosta, tak zúpnené, ako by som povedal, tá prvá etapa, ktorú teraz máme. Tu nám povedali, že netreba nič, no, ale my aj teraz, keď ja to poviem tak, že ten postup by mal byť taký, že ako náhle sa ukáže tá cesta, aká je, ja som už s projektantom, že by nám... No aby to stihli, áno, aby to stihli do toho časového harmonogramu 1 roka, do konca decembra. No, ja práve hovorím, no a keby sme to urobili tak, že budeme vyčerpať úverové, zaplatíme, vyčerpáme úver, na prvú etapu. Áno, no však to by sme mohli, ale prvú etapu máme len zhruba na 700 000. Ale to tu naštartujeme, to 300. Naštartovať minieme, to zase... To keď minieme 300, no tak... Ale ide o to, aby sa do decembra minuli všetko, alebo potom budeme... Tam pri tej druhej etape musí projektant prísť a musí nám odobriť, že či bude nám stačiť, lebo teraz bereme 15 cm, s tým, že 12 cm je asfalt, 8 a 4, keď dobre pamätám, a dorovnanie je. To znamená, že teraz bereme 15 cm. Ide teraz o to, že na tú druhú etapu, čo bude, keď budú podmienky také, že bude sa môcť vidieť, taká tá cesta je, musí nám urobiť rozpočet a povedať, že na tejto ceste je to v poriadku, takisto stačí tých 15 cm, lebo my keď sme prechádzali s tými firmami, no tak sme prechádzali po celej tej dedine, ale to ja musím mať tiež tým projektantom odsúhlasené, že to je také postačujúce, že nám stačí tých 15 cm. Tak tie na spotrebiteľské úvery nastavené, ale nie sú tam akože presne všetky tie veci a zase aj poplatkov je oveľa viacej ako tu je kolenie do toho vzorca, tak isto, že sa to dá, lebo či by z toho vyšlo, ale si myslím, že tieto údaje sú nám viacej momentálne hovoria, ako je cestovný vzorec. Ide aj o to, akú
metodiku má výpočtu tej No ročnej sa opýtam, procentuálnej. starosta, myslíš si, že by nebol problém dohodnúť termín, že vieš isto, že keby sme chceli do konca júna, povedzme čerpanie, že určite budú súhlasiť? Ako do konca júna? Nasledujúceho roku. Že by sme náhodou nemali problém s čerpaním tohto roku. A či len vieš, lebo keď je to striktne dané, že nie, tak aj to je dobre, aj december je dobre, ale keby si vedel, žiaden problém, máš to predjednané, tak dajme termín dlhší. Nie, takto, oni to už majú odsúhlasené v tých svojich, lebo to už je v tej... Áno, a napríklad už aj VUBčka to majú podpísané. To bankovú radu to prešlo, hej? Áno. Takže a majú tam termín do konca roka, tak oni by na novo museli všetko prevedať. Ale tu ako nevidím problém, tu začneme čerpať na prvú etapu a to budeme prefinancovať. A vlastne potom budeme... Viete, ja si myslím, že to uvidíme, to aj tak budeme musieť postaviť. My uvidíme, že čo z jary, ako sa nám ukáže, v akej situácii budeme s tou druhou etapou. To znamená, že ja poviem, verejné obstarávanie nebude problém na dozora, na verejného obstarávateľa a verejné obstarávanie už na zhotoviteľa, ale už keď budeme robiť verejné obstarávanie na zhotoviteľa, tak už musíme mať od projektanta prerobený rozpočet, lebo tie projekty, ktoré máme, tie počítajú s tým, že 40 cm a tam bude iná hodnota. A tieto nové, čo sme prechádzali, povedať, že tých 15 cm nám stačí, že to je utlačaná, že podklad je dobrý. Otázku máme tam schválené predčasné vrátenie financií bez nejakých Predčasné vrátenie máme tak, že po 3 rokoch pri sporiteľni bez poplatku a pri VUBčke 3% splatenej istiny minimálne 166 eur. Po 3 rokoch až? Títo majú... Skôr nevrátime. No ja narážam na trošku inú vec. Pokiaľ pôjdeme teraz z druhej etapy, verme, výberové konanie bude, dobre vieme, že čo sa teraz ide robiť. Všetky väčšie firmy budú na diaľniciach. To znamená, že naše výberové konanie môže dopadnúť tak, že ho môžeme aj zrušiť. Doslova, uvidíme, aké ceny budú vytendrované. Samozrejme, veď prvé kolo, keď sme urobili, že dávali písomné ponuky, bolo 818 000. Najnižšia cena. Áno, ale vláda schválila teraz maximálne množstvo financí na diaľnice. To znamená, že každý, kto bude mať nejaký bager a finisher, bude na diaľniciach. No ale vláda nemá konečný rok volebný. Vláda nemá vláda nie. Pripravuje sa na ďalšie však. Vláda nemá teraz to nekončí. Ale potrebujete diaľnice dostať do nejakej úrovne a tých financií tam dosť uvoľní na krátku dobu. Takže tie výberové konania môžu dopadnúť v náš neprospech. Ja viem, na nás je teda, či overeme, alebo počkáme. Preto sa pýtam na to predčasné, lebo keď zoberieme na prvú etapu, ja som to tak, že bude nevýhodné, vieme to vrátiť. To ukáže 2 milióny eur, ale sa nebude. Áno, výhodne. Neviem, keď je tu teraz. To už len ďalšie podstate. Hej, on je, no ale to sú oprávnené otázky, presne tak ako hovoríš, že prvú etapu už mala byť prvná zmluvy skoro hotová. Nie, že skôr, lebo mala byť hotová a nie je, tak naozaj, aby sme sa nedostali do situácie, že budeme mať úver a čo, nebudeme mať... Schváliť ho treba, jednoznačne schváliť ho treba, prijať ho treba, ale teraz naplánovať, preto hovorím, aj by som začal čerpať úver na prvú etapu, keď tam máme povolené, že vrátenie financií, lebo my máme svoj balík, ktorý vieme okamžite bez pokuty vrátiť. Ak by tá druhá etapa dopadla v náš neprospech. Veľmi neprospešne. Myslíš, Ondrej, tak, že firmy budú zahltené na diaľniciach a že nebude mať sa kto ísť robiť? Nie, ja myslím, že s tým, že majú dosť roboty na rok, možno aj na 2, že dajú také ceny, ktoré my povieme, za tieto ceny nechceme. Aj teraz? No, aby sme Poliakom nezabudli. No akože hovorím, to len akože... Poslal som link z nového targu. Však keď sa prihlásia... Ja poviem, aj teraz majú veľa roboty, veď všetky peniaze, ktoré... Ja si myslím, že teraz inžinierské stavby, ja to neviem im dokázať, ale
podľa mňa, viem, že v Belej robili z fondov peniaze, takže museli dokončovať, že tam asfalt robili, keď ide, jak je most, to snežilo. Hej? Takže aj teraz už mali veľa roboty. Ale do súťaži pôjdu, určite. Dobre. Vieš, to, čo som povedal, že poďme našim zabehnutým Môžeme čo budeme riešiť nasledovne. Môžeme povedať jednu vec takú, že povieme, že rok čerpania bude len 2014, ale ja neviem, 2015, že či tie zmluvy, lebo to už majú odsúhlasené v tých svojich bankových rádach. Preto sme povedali, že keď bereme úver, natiahneme ho na čerpanie aspoň 2 rokov. To bolo povedané hneď pri prvých jednaniach, bereme úver, nebereme. Že netlačiť do termínu 1 roka. Hej. Tu akože súhlasíme so všetkým, len ten termín 1 roka, oni to už podpísali, schválili, no tak teraz... No, čo potom nám už nedajú úver? Čo? Nie, ale tento padne, ale sú dobré podmienky nastavené, vieš. Lebo keď nevyčerpeme do decembra, tak asi úver ako prepadá, alebo končí. No tak ale minimálne tých 700 vyčerpeme, 300 by prepadlo toho dobrého úveru. No, a vlastné peniaze by sme mohli na pol roka dať na terminovaný vklad, keď začneme platiť z úveru a od pol roka vlastne na druhú etapu by sme ich mali k dispozícii, keď sa ukáže, že treba. Ak nie, môžu zostať na ďalšie. Ale poďme to prijať, schváliť. Je prijať. Dá sa aj polročné termíny. Polročné terminované vklady tiež sa dajú. Tak, aby sme mali, lebo keď ideme tou cestou, že najprv úver, aby sme ho využili, keď je dobrý, a naše majú ležať, čakať, oslovíme zase všetky banky, tie, ktoré sme oslovili, povieme, že máme, ja neviem, lebo ide o to, že teraz koľko budeme mať voľných priamo už na účte tých peňazí. No 300 000 máme, tých, čo bolo na terminovanom vklade. Tých plus, ja neviem, keď. To znamená, že toto vieme dať na terminovaný. Plus 13. roku máme. Aj. Takže tam je... Takže vravím, že to je... Keď ktoré firmy tu boli, tak povedali, že vlastne tá prvá etapa, keď je normálny čas a keď sú vhodné podvetrnostné podmienky, takže 3 mesiace by nemali čo robiť. Hej? No. To znamená, že tu poviem, keď sa prihlásia do súťaže, tak pôjdeme zase elektronickou aukciou. Vieš ako? Pôjdeme zase elektronickou aukciou, no a nech sa vybijú. A starosta reálne od prvého náznaku prijatia úveru sme pripravovali a ukončili elektronickú aukciu viac ako pol roka. To znamená, že teraz treba veľmi rýchlo zobrať, aby sme mali v marci, na neskôr apríli už poriešené a ísť na elektronickú aukciu. Hej, aby sa zmluvy začali v maji podpisovať a do konca roka, aby tie práce začali... My sme aj ako rozpočet. Mne on musí prerobiť rozpočet, že by som ja vedel rozpočet. Ja viem, ale preto hovorím, že ak je to časovo náročné. A potom jedna vec, my sme aj 2-krát elektronickú aukciu robili. Takže ja poviem, že zase stalo za to urobiť, lebo 818 000 a 590 500 je 220 000, či koľko je ušetrené. 293 000. Možno, že bude možné žiadať o doplnok ku zmluve, aby sa čerpanie predĺžilo. To sa tiež dá žiadať. Zmena, doplnenie zmluvy o úvere z podnetu klienta, splatiteľný je 0, tam je minimálne 300 000. Čiže rátajú s tým, že také môže byť. Čiže ak by bolo nutné, žiadame o predĺženie. Otázku, kedy nám predložíš potom nejaké vyššie informácie na tú etapu? No, dneska máme to poradie. Či sa to takto schválí? Nie je. To máme len po 9. poradie. A teraz prvú etapu máme a ale po prvej etape sme záväzne hovorili, že tieto ulice pôjdu. A potom boli v poradí ďalšie 6, 7, 8, 9, ale ďalej sme už ich nemali. A ďalej sme už nemali, lebo ja som chcel, že tie prvé, ktoré odôvodníme, že prečo. Takže teraz sú tam tie ulice 6, 7, 8, 9, tak sú písané a potom tie ďalšie, ale tie ďalšie nemusia byť také a schváliť môžete aj iné poradie, ako sa tu dohodneme. Takže, a to je tak, že musím aj s tým rozpočtárom prejsť tie ulice, ale to musí vidieť, že ako tá ulica vyzerá, nie že... Aby
sme mali podklady k súťaži. Ja by som mal podklady súťaži. Ja teraz môžem súťažiť na verejné obstarávateľa a súťažiť na stavebný dozor. Toto... No, čo keď nám, ako my teraz hovoríme, že to tu ulice, a čo keď nám povie, ale to bude stať Áno. 2 milióny. Áno, lebo on môže mi pri niektorej ulici podať, tu nemôže ísť 15 cm. Tak by bolo dobre urobiť najprv rozpočet a potom sa rozpočtom a povedať, dobre, púšťame toto, lebo na to... Ale veď poradne my môžeme, veď my chceme všetko robiť. Ale ide o to poradne, ak urobíme ulicu, vieš, poradne urobíme, tak môžeme urobiť 2,5 a čo na tej tretie bude v polovici konečná? Ale ako chceme robiť všade, to znamená, nechceme sa zastaviť, že aj na rok, čo sa bude dať, tak sa zase urobí, takže to poradie bude už stanovené. No poradie myslím teraz na druhej strane sa stanovili nejakú formu. Na druhú. No lebo nás čaká tretia, možno aj štvrtá podľa financií. Čiže teraz prvá je rozbehnutá, na jar sa začína v marci alebo apríli. Druhú musíme pripraviť tak, aby do konca roka sme vyčerpali celý úver, plus ušetrené, pokiaľ nie, no tak tie kombinácie. No a pripravovať tretiu niekedy v jeseni. Lebo určite druhá etapa neobsahuje všetky ulice, lebo to nezvládneme z tých financií. Druhá etapa obsahuje všetky ulice, ktoré sú, na ktorých sú... či bude akože finančne, či budeme mať na nich. Všetky ulice v druhej etape, čo sú navrhnuté. Nepotiahneme, no a potom? No tak čo ostane, tak tretia etapa a potom budeme riešiť ďalej, či ďalší úver, alebo neviem. Možno nejaký fond príde. Lebo my máme sumy, máme usporené peniaze, máme úver. A teraz toho môžeme urobiť len to, na čo máme. Takže nech sa páči ešte ďalšie veci ku tým zmluvám, teda ku tomu úveru. Ktoré je teda podľa odporúčania najvýhodnejšia? Sporiteľná. Daj hlasovať. Môžem dať hlasovať? Dávam hlasovať, kto je za Slovenskú sporiteľňu? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Návrh plánu činnosti obecného zastupiteľstva na rok 2014. Uvedenému materiálu otváram diskusiu, nech sa páči. Ku návrhu plánu činnosti. Môžem dať hlasovať? Kto je za? Ďakujem. Návrh znenia paragrafu 22 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami. Tam je predkladateľ poslanec inžinier Budzák. K uvedenému materiálu chcete sa niečo opýtať? Môžem dať hlasovať, kto je za? Dávam hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Žiadosť o zmenu použitia dotácie futbalového klubu. Materiál ste obdržali. Otváram diskusiu. Môžem dať hlasovať? Dávam hlasovať, kto je za zmenu účelu použitia dotácie na činnosť futbalového klubu. Kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Na žiadosť o zmenu dotácie, o zmenu použitia dotácie šachový klub. Chce niekto niečo povedať? Môžem dať hlasovať? Dávam hlasovať, kto je za zmenu účelu použitia dotácie na činnosť šachového klubu. Ďakujem, kto sa zdržal. Je niekto proti?
žiadosť o zmenu použitia dotácie miestneho klubu Slovenského orla, ku zmenu účelu použitia dotácie na činnosť miestneho klubu Slovenského orla. Má niekto nejaké otázky? Môžem dať hlasovať. Už bolo realizované ten nákup? Ako? Či bol realizovaný? Áno, musí byť realizované do konca decembra. Bolo? Moment. To u všetkých organizácií muselo byť. To nie len akože tu. Ja mám namietku, návrh, že tam to nemalo byť použité tak. Keď nebol evidentný dôvod, že súrne museli použiť na taký účel. To ja by som chcel vyvodiť z toho dôsledky. A zvlášť tu sme sa bavili o tom, že máme tých prostriedkov, jak lofty a podobné, máme veľa v škole a tu vyhodia peniaze na to, tak ako drzosť. Tam je nejak, že čerpanie dotácie už teraz, ja neviem, že je tam do konca kalendára, musí sa vyčerpať. No, ale keď to vráti. Tak potom ja neviem, buď my sme robili chybu, že sme to neskoro to berieme, alebo potom sa mi nepáči to čerpanie. Tak ja si myslím, že všetky tieto žiadosti o zmenu použitia dotácie, všetky majú vyčerpané tie peniaze. Lebo keby ich nemali, tak ich museli vrátiť. To znamená, tu potom skôr poukazujeme na to, že zmena účelu použitia dotácie, potom príjmeme uznesenie, že to bude možné najneskôr do 15. decembra a kto nepožiada do tohto termínu, peniaze vráca. No ale aj teraz každá tá organizácia si musí byť vedomá, že do konca roka musí mať vysporiadané. To znamená, ak vie, že nevyčerpe, tak musí v predstihu požiadať o zmenu, taký a taký plán máme. A nie, že my dostaneme vo februári, že oni si v decembri kúpili lopty. Ako... Ja keď môžem zasa povedať, ja naozaj súhlasím s tým, to som presne hovoril minulé. Keď my ideme nakupovať stoly na stolný tenis a lopty a šachy, neviem, ale šachy dokonca. Myslím si, že máme dosť týchto vecí ako škola. Že to vidím tak subjektívne, ale ako sa mi to nezdá, že tu máme opreté stoly niekde poskladané, lopt, tam máme možno 3 také, vy teda určite budete vedieť lepšie, že koľko ich tam je. My nakupujeme ďalšie. Ale to nie sú ako, že čo sa týka so školskými vecami, to nemá nič spoločné. Ale s obecnými peniazmi to má spoločné. Hej. To je spoločné. Lebo ja nemám akože dosah, v podstate ten klub nemá dosah na tie lopty a tie veci, ktoré sú v škole. Hej. Lebo tam to sú telocvikári, ktorí majú svoje veci na svoje účely. A toto je zase na iné účely. Možno nejaký apel do budúcna, že zlepšiť spoluprácu so školou a... Len vieš, ako škola ti požičam, vieš, keď ja poviem, že potrebujem. Ako nie je to jednoduché, ale možno, že by sa to dalo. A stolný tenis, ja neviem, ako... On je, ten stolný ten tu na Kine. Hej, mladí, čo chodia, oni majú stredka, tak oni tu to je tu. Hej, to znamená, ten stolný ten nie je v škole. On je tu na javisku, je stolný tenis, si ho rozložia, hrajú, oni majú 3-krát do týždňa stretnutia. Už tu máme stolný tenis, teraz z koncepciu máme ďalší stolný tenis. Ale to sú mládežníci, hej. Začalo sa s koncepciou a rýchlo predbehli, že museli kúpiť stolný tenis. To je čisté podražanie a drzosť. Ja navrhujem poslanecký návrh tie zvyšné peniaze, čo tam neminuli, vrátiť do rozpočtu. Je ich záležitosť ako. Tak sa nemôže robiť. My sme tu rukojemníci, alebo čo? Bo my sme kúpili minulého roku. No. Tak ste si kúpili, tak sa poskladajte a ste si kúpili. To boli určené na peniaze na prezentáciu obce, aby vystúpili v Bratislave a
A keď ste sa nezišli na to, no tak môže sa stať, dobre, ale neznamená, že vy tie peniaze automaticky si vymyslíte vy, na čo kúpite a nám to dáte dodatočne schváliť. Odmietam. Vieš, ale pred chvíľočkou si hlasoval pri týchto všetkých, to sú... Nehlasoval som ja ani raz, ja som sa vždy zdržal, pretože to je nie s kostolným poriadkom. A toto je evidentne do očí bijúce, ešte raz poviem, drzosť, obrovská drzosť, že by sme toto nám to predložia na schválenie. Pri tých predchádzajúcich tam bola akože zmena účelu, ozaj, že niektoré veci sa nedali dopočítať, hej? Ale tu bolo úplne akože od vecu zmena účelu. Jak? No nič, tak od veci. Mali ísť na vystúpenie v Bratislave a keďže nešli na vystúpenie, tak nakúpili športové a spoločenské potreby, hej? Takže to je parametrálne odlišné niečo. A pri predchádzajúcich dotáciách? Tam boli ako presuny také, že no, poďme sa rozhodca, alebo ja neviem, cestovanie a neboli až... Mohla keď platíš pri futbalovej kúprali za Lohovo niekde a nevedia, že za rozhodcov. No boli málo, napríklad schválené... Príde jeden rozhodca, neprídu dva a platíš menej. Napríklad schválené bolo 103 na režiu, vyčerpalo sa 94,84, zase niekde bolo prečerpané poplatky, tam bolo 5 prečerpané, takže menšie sumy, hej. Takže boli to... Dávam návrh hlasovať, vrátiť peniaze. No najprv máme návrh. Tu je žiadosť ako zmenu použitia dotácie. Druhý návrh je vrátenie peniazy, takže dávam hlasovať, kto je za zmenu účelu použitia dotácie. Ďakujem. Kto sa zdržal? Kto je proti? Za návrh, aby tie peniaze boli vrátené. Kto je za? Zdržal sa niekto? Za vrátenie boli dvaja? Traja za vrátenie. Zdržali sa? Nie. 2, 4, 5. Že neprešiel ani ten. No, čiže musí sa postupovať v mysle VZB, ako keby sa nič nezmenilo. Zmena žiadosti, teda zmena účelu neprešla. Takže musia vrátiť. Musia vrátiť. Áno. Čiže môj návrh bol zbytočný. Bol zbytočný vlastne, keď neprešiel ten... To len alibisticky to zostalo tak, že zdržali sa 5, ale reálne je to tak. Ďalej tu máme návrh zmeny na doplnenie rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva. Tam sa vlastne mení toto, čo bolo vlastne dohodnuté na neformálnom stretnutí, takže tam je 4 pracovné dni. Je tam to napísať a vypúšťajú sa? Nie. Kto je za tento návrh? Kto je za? By sa 4 dní zmenili na 4 pracovné dni. No, kto je za tú zmenu, hej? Zmena a doplnenie rokovacieho poriadku. Kto je za? Držal sa niekto? Je niekto proti? To znamená, že držali sa traja? Traja. Hlasovali za koľko? Hudák, Nebus, Napaver a Koščak. Nezdržali ste sa vyššie? Ešte raz poprosím. Kto je za tú zmenu? Kto je za tú zmenu? Ešte raz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre. Prepáčte, ja som... Všeobecne záväzné návrh teda všeobecne záväzného nariadenia obce Lendák číslo 5/2013 o používaní pyrotechnických predmetov na zábavné účely. Pripomienky neboli žiadne k tomuto všeobecne záväznému nariadeniu.
sú nejaké otázky, pripomienky? Kontrola bude asi náročná. Budeme sa spoliehať na to, že nám nahlásia. A tam ešte stále, že kontrolovať tiež môžu poslanci. Áno. Majú. Áno. Dokonca kontrolór Kalúca. Rozhodne to považujem za nedobrý návrh. Určite budem proti. Tam je viacero bodov nedobré, ale toto, že poslanci majú robiť policajtov po verejných priestranstvách, aj predávajúci pyrotechniky musí byť znalý, poučený a tak ďalej. A nie, keď tam strieľajú a my máme ísť naháňať nikoho, že či... To absolútne, veď zastupiteľstvo má inú úlohu. Ja, to na to musíme... Neviem, ale to je aj pri iných VZDK. My sme kontrolu dodržiavania tohto nariadenia, nie kontrolu ľudí. Nie, tam je to tak, fyzicky, že... Kontrolu dodržiavania tohto nariadenia. No a to je čo? Ako preveríš? Preto všetky takto sú VZDK. Ako máš nejaký iný návrh, alebo jednoducho nesúhlasíš? Jednoducho nesúhlasím. Ja chcem iný návrh, ktorý by som prijal. Tak ja keď to môžem povedať. Samozrejme, že to VZDN-ko my môžeme prijať milión VZDN-iek, záleží, aká je vynutiteľnosť toho právneho aktu, normy. Tu ide len o jednu vec. Samozrejme, že nebudeme, že ja neočakávam, že tam bude chodiť poslanec kontrolovať alebo poverený zamestnanec. Ja milión, alebo veľa ustanovení by som tam menila, aj tak na veci to nič nezmení. Minimálne toto VZDN-ko nás posunie v tom, že keď nejaký občan zavolá na 158 a operačník pošle hliadku do mandáku, zavolá občan, že púšťajú mi tu petardy alebo čo. Tak keď ten policajt príde, tak aby mal teda čo riešiť, sa oprie na to, že máte prijaté VZDN-ko. Lebo keď obec nemá prijaté VZDN-ko, tak vlastne povedz mi, čo ten človek, čo sa dopúšťa, keď začne petardy hádzať, ja neviem, od 1. januára až do posledného decembra. Čo sa dopúšťa? A tebe to bude vádiť. Ty zavoláš, boháči mi tu petardy. A policajt príde a povie, no a vy dokonca tu nemáte ani stanovený nočný kľud. Čo porušuje? Čiže toto, keď aspoň na toto to bude, tak je to aspoň nejaký plus. Lebo nezastraší to. Lebo ja viem, že možno to nevyrieši nič, ale minimálne takúto praktickú situáciu určite. Michal, sám si povedal, že by si menil tam veľa ustanovení. Pridaj sa, že dáme si to neskôr. Najbližšie petardy nám hrozia na Silvestra. Máme čas, pripravme to lepšie. Tak, jak to je teraz, to nie je dobré. Nie. Ja nevravím, že som nehovorím, proti, ale... Ja som v zmysle zákona. Máme všetci dosť. Stiahni návrh. Nie, ja som ho predložila, nech teda povedia, že čo je zle na tom, alebo čo treba opraviť, ja to beriem. Aj to VZDN-ko len sa odvoláva na zákony, ktoré sú na Slovensku platné. Ten policajt, to on musí vedieť posúdiť, lebo občan ho nebude len tak zo srandy volať, ale keď sa cíti naozaj ohrozený, no tak ohrozuje zdravie, nie? Však to už je niekde zakotvené. Alebo... Môžem k tomu všeobecné záväzné nariadenie, podľa toho, ako my ho máme pripraviť, nie je o tom, že budeme ja citovať zákon. To každý jeden hovorí, musí byť to, čo chce obec. A v zákone je povedané, čo my môžeme upraviť v tom zákone. Hej, čo my môžeme vo všeobecnom záväznom nariadení doplniť, akože. Tak, jak tam máte, lebo tam sú citované a preto ja sa odvolávam aj na tie zákony, ktoré sú a že kde si to môžu overiť. Nám ide, že aký je zákaz, kedy my dovolíme, aby to mohli tie petardy alebo tie
zábavné pyrotechnické predmety používať na zábavné účely. Toto je úlohou obce. Keď je niečo zlé, alebo chcete to nejak zmeniť, vy si to už, neviem od ktorého, tam to je aj napísané, že kedy, tak treba to doplniť. Povedať, čo ešte chceme k tomu nejak zmeniť. Lebo ja nebudem písať, to nie je účelom VZDNK opísať zákon. No nie, ale tu sú dve veci. Ten zákon dáva rámec aj tomu policajtovi, ak môže postupovať. A my tu máme teraz v tomto návrhu, že poslanci kontrolujú dodržiavanie. Čo je dodržiavanie toho VZDNK? No či tam on strieľa do 3. alebo do 4. na 4. Hej? A to majú poslanci kontrolovať, tak je to napísané. A keď na budúce sa bude niekto sťažovať, že už petardy strieľali už 3 dní dopredu, tak starosta povie, no však ale to majú poslanci v kompetencii, aby dohľadali na dodržiavanie. Ale nevytiahnu nohu z domu, tak sa hnevajte na nich. A toto tam nesmie byť, to nie je naša úloha. Toto sa musí opraviť. Áno, ale to je jednoduché vec. Mohol dať pozmeňujúci návrh ako v rámci pripomienkového konania, alebo priamo na, keď ho prerokovávame. A vybavili by sme to raz, dva. Ja z môjho pohľadu, tak, ty hovoríš, čo mi je 15, druhý február, 3. február, v podstate po sezóne, čiže naozaj, že či my to príjmeme dneska o 4 mesiace, tak to bude, však práve preto bude mať takú istú. Ale čo treba zmeniť? Čo chceš zmeniť? Lebo ja osobne nemám chuť proste pracovať na nejakých zase, že zmenách. Ja som tu už preto som ani ja nepísal, ale kategoricky odmietam, zle pripravený VZDNko odmietam. A nebudem ani ja za nich pracovať. A toto tak paragraf, a toto tak zmente, toto tu navrhujem. Nie. Vyrobte, ak chcete. Ja sa staviam jednoznačne proti, ja to vidím zle. A nech s nami prediskutuje inokedy, alebo návrh, alebo tak, lebo to je VZN, ktoré by malo platiť na dlhšie, aj cez ďalšie obdobia. A vy sa cítite, že ako pôjdete kontrolovať, či sa dodržiava, tak? Že ako poslanci, veď my ako poslanci nemáme úlohu jak jednotlivci. My sme členovia zastupiteľstva a zastupiteľstvo má svoje úlohy. Je to jediný problém tohto VZDNK? Hlavne. Vieš, odkedy toto VZDNK je nepripomienkoval, ani ako poslanec, ani ako občan. Dávaš návrh, vyhodíš, hej? Vyhodíme poslanci. Toto si mal na začiatku povedať, navrhujem ja v tomto, jak teraz Michal. To znamená, že kontrolu dodržiava tohto nariadenia vykonávajú poverení zamestnanci obce a kontrolou. Dokonca, aby som musím teraz povedať, my sme to nebol nápad prednostky si vymyslieť VZDNko. My sme sa stretli na... Aby bola nejaká právna norma, tak jak povedal Michal, poslanec, pripravila som to, nebudem citovať zákony, dala som tie najdôležitejšie veci. Keď bolo treba, že treba niečo doplniť, bola by som doplnila, keď nie. Ale, je to taký, ale to je jeho názor a ja to beriem. Vyhodili sme... Je súhlas všeobecný, vyhodili sme tých. A ešte jeden bod sankcie za nedodržanie. Sankcia je zákona o priestupku, paragraf 47, koľko môže všeobecne záväzný je pokuta, tam sa mení. To nemajú tak teraz, že môže byť toľko. Sadzovný sa mení. Lebo ja to pošlem aj na schválenie ako prokuratúre. Toto cituješ z VZDNK teraz na levu? Nie to slaj. Nie, ale je to zákon o priestupkoch, to rieši. Ale tak my... Zákon o prístupoch rieši porušenie, lebo v zákone nemôže porušiť, ty máš tam dať nejaké sankcie. Tam nie je v zákone dovolené. Hovorím ešte raz, je to zákon o priestupkoch rieši porušenie všeobecne záväzného nariadenia obce. Keď zákon hovorí, že sú tam nejaké priestupky, ale musí to zákon povedať, vtedy ja ich dávam ako sankcie. Ináč sa postupuje v zmysle zákona o priestupkoch. Pošlem, keď schválite, keď nie, neviem, čo s ním, ale keď ho schválite, ja posielam všetky VZDNK na prokuratúru.
a prokuratúra sa k tomu, Áno, keď povie, že je niečo v nesúlade, tak povie, čo musíme upraviť, protest prokuratúra. Ale ja si nemôžem vymyslieť sankcie. Zákon hovorí aké. Ten pozmeňujúci návrh je všeobecný súhlas, bo som sa opýtal a som sa neskontroloval. Kto je za ten, že by sa to vyhodilo stále poslanci obecného zastupiteľstva? Kto je za? Dobre, ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dobre. No a teraz ešte ku samotnému všeobecne záväznému nariadeniu. Diskusia bola dosť, ja som vybavil veci, Pane Bože, takže môžeme už dať hlasovať, ukončiť diskusiu, či... Diskusiu myslím k tomu návrhu. Kto je za návrh toho všeobecne záväzného nariadenia upravený o kontrolu? Hej. Kto je za? Kto sa zdržal? Je niekto proti? Jeden sa zdržal. Ďalší bod rokovania. Zrušenie všeobecne záväzného nariadenia číslo 1/2000 zozname utajovaných skutočností tvoriacich predmet služobného tajomstva. Tým, že vlastne zo zákona to zaniklo, my sme to nemali zrušené a nejaký pán dal podnet. To znamená, že je tam vlastne to stanovisko je tam protest prokurátora. Navrhujeme zrušiť, lebo ono nie je funkčné. Hej. To znamená, že ku tomu... Počkaj, tam sa v tej správe písalo, že sa nemalo prijať vtedy, nie? Že, nie, malo sa prijať. Malo sa prijať? Áno. Zákon 369 nehovorí o tajomstvách. To potom by si musel povedať, že veľa zákonov nehovorí o iných veciach. Zákon o obecnom zriadení hovorí o obecnom zriadení. Zákon, ktorý hovoril o utajovaných skutočnostiach, hovoril o tom, že my sme tu mali oficiálne utajované skutočnosti zrušením vlastne toho, že obce už nemajú utajované skutočnosti žiadne. My sme preto museli prijať všeobecne záväzné nariadenie, lebo bolo treba, len sme ho nezrušili vtedy, keď zo zákona bolo zrušené. Tam je ako napísané aj v tom, že celé. Takže oficiálne je návrh na zrušenie toho všeobecného záväzného nariadenia. Takže kto je za? Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďakujem. Rekonštrukcia, výstavba MK. Tu je vlastne to na Kosorku, to znamená, že to je 6., 7., 8., 9. A potom... Slnečná je posledná. To znamená, že a potom tieto ostatné ulice, ako poviem, neberte to tak, že som si dovolil povedať, že to tak bude. Hej, to znamená, že treba povedať, že či bude tak, alebo to poradie sa ešte inak zmení. Hej, to znamená, že máme 6, 7, 8, 9 a potom či pokračovať tak, ako to je, alebo poprehadzovať nejaké návrhy. Povedz nám, že čo ťa viedlo k tomu poradiu. Tak po 9 ma viedlo tak, jak sme už predtým to aj zdôvodňovali, bo to aj bolo popísané, že prečo. No a potom, že po tých ďalších 9, no tak školská, máme ju tam dosť poškodenú tú cestu, vždycky tam bude treba urobiť trošičku také ráznejšie, bude to treba viacej vybrať, viacej podkladať, je tam veľa detí chodí. Hej, takže tá školská kvôli tomu. Potom je tam Poľná ulica, je najstaršia tá ulica. Hej. Potočná a Revolučná, tam ide o dokončenie, lebo teraz v tejto časti v prvej etape máme tieto ulice, ale potom tam treba dokončiť. Zadná ulica takisto ide o dokončenie. Potom je tam Vysoká hora a Rovinky, na Úbočí, Jarná, no a Letná. Tá je najnovšia, preto akože patrí medzi tie nové, takže preto, ale tam už je aj kanál. Tak reálne z týchto peniazí, ktoré máme, to asi nevieme povedať, že po ktorú sa asi dostaneme. Keď zoberieme, keď budeme mať rozpočet, potom, teraz by som si ako ozaj poviem, že netrúfal povedať, že tam koľko vychádzalo tých metrov? Pri prvej etape? Neviem, že ako približne. Dobre.
700? Nie. Ideme to nepomôžu, lebo tam sa aj šípka menila. Orientačne, Štvorák. Tam by som navrhoval tak, že nech urobia Rozpočta, keď urobí, budeme vedieť, že... každú ulicu, ako teraz to bolo. Každá ulica mala vlastnú sumu a išlo sa. No a kritéria by mali byť, že alebo ich zmeniť, alebo dodržiavať, že tam, kde je najmenšia investícia, to znamená najstaršie ulice sú najviac vytlačené, hej, tam kde len teda... Je to taký môj názor, pohľad na to, hej, takže to je len môj názor. Nech sa páči. Ja budem rešpektovať, samozrejme, na čom sa dohodneme, čo skôr. Alebo to zoberieme na vedomie s tým, že... Ja by som to zobral, teda môj konkrétny návrh, zobrať to na vedomie, čo najskôr, veď to nejak nezabráni tomu, aby proste práce, prípravy, proste vyhlásenie nejakých konaní, alebo už konkrétne rozpočty, že treba, aby sme znova dostali tak pri tých minulých uliciach rozpočty, hej, každý poslanec zhruba vie, koľko do akej sumy sa teda máme zmestiť. My sme len kvôli tomu to dávali vám, ako aby ste vedeli, že či môže byť také poradie. A už potom, že by on mohol robiť tie rozpočty tam na tie ulice. Ja nech robí. Projekty. Rozpočty. Projekt je projekt, ale rozpočty. Dobre. Rozpočty, tak aj... To nebráni tomu porade. Keď zoberieme na vedomie, to nebráni tomu, aby robil. Nič, pravda. Dobre. Poradie. Mama, ešte by som chcel k tomu jednu vec. Čím viac ľudí budeme rozpočtovať, tým ten rozpočet je drahší ako balík rozpočtu, hej? Neviem, či to tam máš nejako... Nerozumel som, prepáč. Koľko by to stálo? Koľko by to stálo, lebo ja by som zobral ináč. Povedať sumu, to poradne nechajme a nech ide. Jedna ulica, druhá, tretia, vyčerpe sumu, zbytočne bude rozpočtovať všetky ulice. Ale však my vieme dneska povedať, že... No my vieme, no však áno, dohodnúť sa. Lebo... Koľko počítame na... Lebo teraz robíme úsporný rozpočet. To znamená etapu. Necelých 593 000 No, čiže nejakých 600, no plus, minus, 1 400, ale tam aj v tom materiáli, tak ako poviem, že v tom materiáli, ktorý sme vtedy, ale tam boli aj tie dĺžky, takže to by ste mali mať aj vy. Ale neurobí prvú ulicu, ja neviem, vyjde mu toľko, pridá druhú, tretiu, až do tej sumy. Však on ich naraz ani neurobí všetky, hej? Trošku viac treba. No zbytočne budeme potom poradiť ďalšie rozpočtovať, lebo poviem príklad, keď príde iný návrh, alebo prídu EU fondy, tam budeme rozpočtovať aj chodníky a celý rozpočet sa musí na novo prekopať. Čiže zbytočne budeme platiť na tie ulice, ktoré nemajú šancu a na ktoré momentálne budeme mať. Tak keby boli také... Ale to už rozpočty akože sú, on ich ide prerábať. On ich ide prerábať. On ich ide prerábať, lebo my máme rozpočty na... Takže už sú ako... Oni sa neurobí rozpočty sa. On ide len presne tak, že ide povedať, že čo tam nebude, hej? A boli aj tie podkladné vrstvy, hej? No veď koľko to stálo to... Oj, Michal, nepamätám. Faktúru už som tam videl. Tak neurobí potom, že... Ja myslíš prepočítať rozpočet? 200 eur bez DPH? 250 eur. 200 eur? 240. 240, ale aj z DPH, nie? Hej. Zase to... Nie, čo rieši všetko. Dobre, že toto mám. Pri návrhu uznesenia, jak sme hovorili o úvere, Justinka ma teraz upozornila, my to síce v návrhu uznesenia máme, vystavenie blankozmienky tam nám treba schváliť takisto, hej? To je ale ja som o tom nedal hlasovať, lebo... Ja som to považoval, že je to spolu, mal som k tomu a... Mohol si pripomenúť, takže tam ešte, lebo nemám tu ani blankozmienku, ani nič, že nemám to v materiálu, takže ja som to, dobre si ma upozornila. Takže máme tam potom vystavenie tej 176 písmeno je, vystavenie, obecné zastupiteľstvo schvaľuje vystavenie blankozmienky na rad banky za účelom zabezpečenia pohľadávky banky z úveru. Tam dopočujem dopísať ešte slovenské spojiteľne, hej? Bo vychádza z toho, že skáďal to je, ale že by sme to mali ako jednoznačne, hej? Takže tam toto je, ako chcem ešte dodať. Takže kto je za? Lebo to je súčasťou tej zmluvy o úvere. Na tom už sa tiež nič nedá zmeniť na vrde, lebo... Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dobre. Takže to dobre si to brala.
Tu potom máte ešte rozdelenie na novo, to tiež ako na vedomie. Komisia obecného zastupiteľstva školská rozdelila na novo tie dotácie výšky, takže to by ste... To už nie, lebo to ide do Hej, ale akože len, že by vedeli, že by sme na niečo nezabudli. A potom tu je správa hlavnej kontrolórky o vybavovaní sťažností za rok 2013. U tejto správe máte, tu beriete na vedomie. Ja mám len otázku, že či pripravujeme toto... Musíme to pripraviť. Musíme to, no musíme mať. Tento rok už máme zaevidovanú jednu sťažnosť, aj poriešenú, takže musíme mať vnútorný predpis. Evidenciu máme zavedenú, že Evidencia je, ale my máme predpis musíme mať, takže predpis bude. U tej správe nič, dobre. A potom tu ešte správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra za rok 2013. Berete tiež na vedomie, materiál ste obdržali. U tejto správe nikto nič, dobre. Ja mám posledný. Tu mám napísané ospravedlnenie, ale to už sa stalo, takže ďakujem veľmi pekne, prajem ešte pekný zbytok večera. Dovidenia.